Volám sa Jan Mokrý a výhradne som si pre vás pripravil na predaj zrekonštruovaný trojizbový byt s lógiou. Byt o výmere 70,5 m2 sa nachádza na druhom poschodí bytového domu. Pozrime si spolu videodispozíciu bytu. Byt prešiel rekonštrukciou. Nové elektrické rozvody, plastové okná, kuchynská linka s umývačkou riadu, rúrou a várnou doskou, kúpeľňa s vaňou, v byte sú 3 stavané skrine, bezpečnostné dvere, nové omietky, stierky a plávajúce podlahy. Bytový dom je zateplený s novými výťahmi. V blízkosti bytu sa nachádza plná občianska vybavenosť, pošta, škola, škôlka, obchody, MHD. V prípade záujmu o obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný deň.